Som veľmi hrdý, že sa podarilo v spolupráci s hlavným mestom, v spolupráci s pánom primátorom a samozrejme s pánom prezidentom Markulom priviesť sem do Bratislavy, do Strednej Európy, takto významný summit výboru regionov. Som presvedčený, že témy, ktoré sú témami summitov, o ktorých tu budeme hovoriť, sú témy, ktoré sú veľmi dôležité aj pre ľudí v Strednej, aj východnej Európe, Rovnako som presvedčený, že to, s čím ste sa stretli, keď ste sem prichádzali, to znamená všetky tie verejné podujatia, ktoré sa vonku dejú, všetky tie kultúrne podujatia, na ktorých ste boli, na ktorých ešte len budete, sú presvedčeným dôkazom, že Bratislava ponúka jeden otvorený a zrozumiteľný summit. Otvorený a zrozumiteľný preto, lebo sa snažíme rozbiť, a pevne verím, že sa nám to darí rozbiť, ten obraz, že o Európe rozhodujú byrokrati niekde ďaleko v Bruseli. Chceli sme ukázať všetkých vás, primátorov, županov, starostov, že ste rovnako platnými, volanými ľuďmi a veľmi dobre rozumiete ľuďom aj tu na Slovensku, aj ľuďom po celej Európe a že riešenia, o ktorých tu budeme hovoriť, skutočne zlepšia v Európe spoluprácu, spoja nás viacej, umožňuje nám väčšiu súdržnosť, a pevne verím, že aj odpovede na všetky tie obavy, ktoré zažívame po udalostiach v Británii, že ako bude ďalej. Ďalej bude tak, ako veľmi dokážeme byť priateľmi, ako veľmi dokážeme byť spoločne múdrymi. Tak nech sa nám náš summit spolu vydarí. Ďakujem veľmi pekne.